Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Kain, Abel a násilie v starej zmluve. Venovali sme sa doteraz v tej sérii Stará zmluva dnes Adamovej rodine, ale potom sme videli, že tie naše dejiny, ako bežia, majú ešte nejakú prehistóriu pred stvorením. A ja som poukázal na to, že asi ten rozhovor, ktorý viedol Hospodin so Satanom pred Jobovým pokušením, musel prebehnúť aj pred Adamovým pokušením. Teda Satan nemá prístup k človeku bez toho, aby mu to Boh nedovolil. Takže predtým, než naši prví rodičia padli v tom pokušení, tak prebehol nejaký rozhovor. A ešte predtým, takže stále sme išli ešte dozadu, bola vzbúra toho, ktorý sa volal Lucifer a stal sa Božím nepriateľom. No a teraz ideme už konečne do dejín a tá prvá udalosť po páde do hriechu je práve bratovražda. Kain zavraždil Abela. Prečítam zo 4. kapitoly Genesis 1. Mojžišovej prvých 17 veršov a potom budeme uvažovať, čo nám to hovorí o starej zmluve, o dejinách a o nás. Adam poznal svoju ženu Evu, teda mal s ňou intimný vzťah. Ona počala, porodila Kaina a povedala, dostala som muža od Hospodina. Porodila jeho brata Ábela. Ábel sa stal pastierom oviec, ale Kain obrábal pôdu. Po istom čase priniesol Kain obetu Hospodinovi z poľných plodín. Ábel obetoval prvorodené zo svojho stáda s tukom. Hospodin priaznivo zhliadol na Ábela na jeho obetu, ale na Kaina na jeho obetu tak nepohliadol. Kain sa veľmi nahneval a tvár sa mu zamračila. Hospodin povedal Kainovi, prečo sa hneváš? Prečo sa ti tvár tak zamračila? Či nepríjmem aj teba, ak budeš robiť dobre? No ak nerobíš dobre, pri dverách číha na teba hriech a jeho žiadostivosť, ale ty ju máš ovládať. Kain povedal svojmu bratovi Abelovi, vyjdeme von. Keď boli na poli, Kain napadol svojho brata Abela a zabil ho. To sa Hospodin spýtal Kaina, kde je tvoj brat Abel? On odpovedal, neviem. Som varí strážcom svojho brata. Opäť sa pýtal, čo si to urobil? Hlas krvi tvojho brata kričí ku mne zo zeme. Teraz budeš kliatbou vyhnaný z pôdy, ktorá otvorila svoje ústa, aby z tvojej ruky vypila krv tvojho brata. Keď budeš obrábať pôdu, už ti nevydá svoju silu. Budeš sa nepokojne potulovať po zemi. Kain povedal Hospodinovi, môj trest je väčší, než vládzem zniesť. Ty ma dnes vyháňaš z pôdy a budem sa skrývať pred tebou. Budem sa nepokojne potulovať po zemi, ktokoľvek ma stretne, zabije ma. Hospodin mu však povedal, nie, to sa nestane, lebo ktokoľvek by zabil Kaina, toho postihne sedemnásobná pomsta. Hospodin poznačil Kaina, aby ho nikto, kto ho stretne, nezabil. Kain sa vzdialil od Hospodina a býval v kraji Nód, na východ od Édenu. A Kain poznal svoju ženu, ktorá počala a porodila Henocha. Tento príbeh má množstvo výkladov takých, ktorí sa snažia doplniť to, čo nám nejak chýba. Ja ho vidím ako reálnu historickú udalosť,
ktorá mala, sa stala v čase a v konkrétnom priestore, teda nejde o nejaké symboly. Niektorí si myslia, že je to akési mytologické rozprávanie o tom, ako sa pohádali roľníci s pastiermi. Iní zase, že tu je príbeh o tom, ako Kénici, podľa toho mena Kain, ako ten národ či klan, alebo čokoľvek, ako to nazveme, vznikol. Takže toto všetko je podľa mňa výmysel, ktorý nemá v Biblii opodstatnenie. Je pravda, že ten príbeh je ťažko niekam zaradiť. Z toho si myslím vyplýva jedno, že je nám napísané, aby sme videli ho ako v istom zmysle symbolicky o tom, ako vyzerá svet. Svet, ako ho my poznáme, v akom žijeme, je plný násilia. To násilie, nová zmluva ukazuje, že keď nemilujete brata alebo blížneho, tak ste v duchu Kainovom. Teda Kain je vyjadrením všetkých nepriateľstiev, či končia vraždou, alebo nekončia. To je novozmluvná interpretácia. V prvom liste Jánovom nás upozorňuje Ján, že teda nemáme byť ako Kain, ktorý nenávidel svojho brata. Takže ak nemáme niekoho radi, zvlášť brata, sestru, tak je tam duch Kainov. Abel je symbolom prenasledovaných, tých, ktorí sú proste utláčaní a zabití. Ja by som ale chcel, aby sme sa pozreli na tento príbeh, na tento, ak chcete, text. Nerád hovorím o texte, lebo to znie, ako keby sme mali nejaký hermeneutický podnik. Ide o príbeh, ktorý sa reálne stal a ktorý hovorí do našej situácie a dá nám pochopiť svet. Vo svete je násilie. To hnutie proti násiliu je kresťanom asi sympatické. My by sme radi pokoj. Na druhej strane tento príbeh nám ukazuje, že kým nepríde Božie kráľovstvo, tak násilia sa nezbavíme. A to násilie, ktoré tu v tom prvom príbehu po vyhnaní z Edenu sa nachádza, môžeme vidieť v takých troch vrstvách. A jedno z tých, jeden z tých typov násilia je násilie, ktoré je podľa Božej vôle. A to by si kresťan mal dobre uvedomiť, že to prvé násilie, ktoré tu je, je násilie na tom zvierati, ktoré priniesol Abel. Je to výsledok toho, čo Boh povedal v 3. kapitole, keď Adam zhrešil, tak Boh najskôr hovorí k tomu hadovi, teda k satanovi, nepriateľstvo ustanovujem medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom, ono ti rozšľape hlavu, ty mu zraníš petu. Tak to nepriateľstvo sa tu realizuje. Prvý list Jánov hovorí, že Kain bol zo zlého. Prosím vás, dúfam, že ani neviete o tom výklade, ale pre istotu ho spomeniem. Existuje skupina, heretická skupina, ktorá tvrdí, že to, že Kain bol zo zlého, znamená, že bol, že Eva, Chava, tá naša pramatka, mala sex s hadom a že z tohto sa počal Kain. Tak dúfam, že vám to znie absolútne absurdne, ak ste to nikdy nepočuli, tak dobre, ak ste to počuli, tak vedzte, že to je nezmysel. A to, že bol Kain zo zlého a Ján v prvom liste Jánovo nehovorí, že bol fyzicky dieťaťom diabla alebo niečo také, ale že teda duchovne pokračoval v tom nepriateľstve, ktoré Boh ustanovil. Takže Boh v tomto svete ustanovil nepriateľstvo a to nepriateľstvo sa prejavuje násilím. A prvá
obeť, úplne prvá, by sme mohli povedať, boli dve nejaké zvieratá, ktoré Boh zabil, aby obliekol človeka. Boh obliekol Adama a Chavu, Evu, Chavu a hebrejsky, do kože. Tak to môže byť symbolický čin, že teda najskôr sa obliekli do nejakých listov, lebo sa začali hanbiť, predtým boli nahí. A na to, aby človek bol oblečený a nehanbil sa, na to musí niekto zomrieť. To potom máme v Novej zmluve, kde sa symbolicky hovorí o oblečení do spravodlivosti Kristovej. Teda pokiaľ sme nespravodliví, máme sa za čo hanbiť. A keď chceme byť spravodliví, tak potrebuje niekto za to zomrieť. Takže to môžeme vidieť ako symbolický čin, teda prvé, úplne prvé násilie, prvá smrť, nastala, keď Boh zabil zvieratá, aby obliekol človeka. Takže to sú prvé obete. Aby som vám dal prehľad, čo chcem hovoriť. Chcem hovoriť o takých troch typoch obetí. Tu máme jedno slovo, toto je jazyková poznámka. V katolíckej teológii rozlišujú medzi obeťou a obetou. Ja som nie na to veľmi zvyknutý, ale obeť je, ako keď ste obeťou nejakého nešťastia a obeta je, keď prinesiete náboženskú obeť, hej, obetu. No. Tak je to veľmi šikovné rozlišovanie a myslím si, že treba si uvedomiť, že tá obeta, ktorú prinášate Bohu, alebo človek prináša Bohu, tak je iné, ako keď je niekto obeťou niečoho, že teda pasívne. Obeta je aktívna, s kým obeť je pasívna. Tak neviem, či sa mi to podarí rozlišovať, pretože nie som na to zvyknutý, ale v tom preklade je, ako ste počuli, slovo obeta. Tak to je jazyková poznámka. Pozrieme sa teda na pôvod obetí. Obiet by bolo tam obeta. Nie je to tam vysvetlené a znovu, prepáčte, že použijem hyperbolu, milión špekulácií antropológov, teológov, historikov, religionistov. Odkiaľ sa vzalo obetovanie? Prečo to tam nie je vysvetlené? Absolútne nie je tam povedané, prečo Kain priniesol nejakú obetu a prečo Abel priniesol nejakú obetu. Nevieme. Z textu nevieme. Môže to byť preto, lebo čitateľovi, ktorému je ten text určený, prvému čitateľovi, to bolo samozrejme jasné. Tak, keď chcete sa zapáčiť vyššiemu, hej, božstvu v tomto prípade, Bohu, tak prinesiete nejaký dar. To nakoniec aj v našej kultúre nejakým spôsobom je jasné. Takže môže byť, že proste je to tak jasné, že netreba o tom hovoriť. No ale keď sa pozriete do rôznych náboženstiev, primitívnych, rozvinutých a tak ďalej, tak zistíte, že všade existujú nejaké obety, nejaké obetovanie, ale teória k tomu obetovaniu je tak odlišná medzi tými rôznymi náboženstvami, že prakticky nie je možné dôjsť k nejakému zjednocovaciemu názoru, prečo sa obetuje. Zaujímavé, že povedzme v knihe Leviticus, teda 3. Mojžišova, ktorá podrobne opisuje, ako treba podľa Mojžišovho zákona obetovať, nikde nemáme teológiu obetovania. Proste... Ako obetovať, ale prečo? V Novej zmluve, keď Ježiš Kristus, ako Boží baránok, hej, metaforicky, priniesol obetu, po našom obeť, za nás, tak tam rozumieme, že odplata za hriech je smrť a aby sme nemuseli zomrieť, tak z Božej lásky za nás je obetovaný Syn Boží. V starej zmluve tieto predobrazy boli obetované zvieratá. Takže keď chceme v starej zmluve rozumieť dnes, tak ju nemôžeme rozumieť bez novej zmluvy.
Ale ak sa na to pozeráme čisto, historicky, teda exegeza sa snaží rozumieť textu tak, ako mu rozumeli prví čitatelia, ak sa to dá, ale aspoň sa snažíme, tak tam môžeme okrem toho, že to bolo v úvodzovkách jasné, že to každému bolo jasné, pretože bez debaty, keď chcete sa Bohu páčiť, tak mu niečo potrebujete priniesť, tak môže tam byť nejaká hlbšia akási, teraz nechcem použiť psychoanalytický pojem, ale použijem ho, lebo lepšie nemám, akýsi podvedomé uvedomovanie, že ak chcem k Bohu, tak sa musím odovzdať. Teda s Bohom nie je možné komunikovať bez toho, aby som sa niečoho nevzdával. Takže to je možné vysvetlenie. Samozrejme, že obetovanie sa pokazilo a nakoniec aj v Izraeli na to, čo sa vyjadruje daj, aby dal, do ut des, latinsky, čo znamená, že dávam ti niečo, lebo za to niečo čakám. Teda výmenný obchod. Tak toto je skazenie vzťahu a žiaľ funguje aj medzi kresťanmi v modlitbách niekedy, že máme taký pocit, že dobre, tak od Boha niečo chcem, tak mu niečo prinesiem. Teda chceme obchodovať. Tak to je skazenie obetí. Takže zostaňme pri tom novozmluvnom výklade, ktorý hovorí, že odplata za hriech je smrť a preto Abel priniesol lepšiu obeť. U niektorých teológov sa dozviete, že rovnako dobrá bola aj Kainova, aj Abelova obeť a že Boh čisto arbitrárne, to znamená bez akéhokoľvek dôvodu, rozhodol, že jemu sa bude páčiť Abel a že Kain sa mu nebude páčiť. Tak toto považujem za drzosť voči Hospodinovi a ja ich nesúdim, ja sám mám problém, aby ma Boh nesúdil a aby som mal milosť, takže nesúďme, ale k tomuto sa treba veľmi jasne vyjadriť, že Boh miluje všetkých ľudí, tam vidíte, že na Kaina nakoniec dal znamenie, aby ho nezabil nikto, čo bolo nakoniec proti Božiemu rozhodnutiu, lebo v 9. kapitole, keď po potope hovorí, každý, kto prelie krv človeka, jeho krv má byť preliata. A tu zrazu Boh dáva Kainovej milosť, takže rozhodne, že tu treba vidieť Božiu dobrotu za tým všetkým a nie nejakú arbitrárnosť, nejakú, ako by sme to slovensky lepšie povedali, nejaké vrtošivosť Božiu, že teda jedného vyvolím, druhého nie. To, že Kain priniesol, Kain bol, obrábal pôdu, teda bol poľnohospodár a priniesol obetu spoľných plodín, Abel bol pastier, no a tak priniesol zostáva. To vyzerá veľmi prirodzene. Nová zmluva v Hebrejom v 11. kapitole nám hovorí, že Abel preto priniesol lepšiu, lebo priniesol ju z viery. To, čo to znamená, ani list Hebrejom nevysvetľuje, ale keďže viera je z počutia, tak môžeme si domyslieť, že Abel buď si všimol, že Boh zabil tie zvieratá, aby obliekol rodičov, Adama a Chavu, alebo sa pýtal Hospodina, čo ti mám priniesť. Hej, že to bolo z viery, bolo to z poslušnosti. Bolo to podľa toho, čo si Boh myslel, čo Boh chcel. A Kain, možno, že to priniesol z nevedomosti, teda ja by som nerád povedal, že Kain sa zbúril a vedel, že má niečo iné priniesť. Stará zmluva celkom jasne ukazuje, že bolo možné prinášať aj potravinové obete. No, takže problém nemusel byť v tom, že tá potravinová obeť bola nepriateľná sama o sebe. Evidentne problém bol v tom, že Kain nemal vzťah s Hospodinom vyriešený
A na to, aby ste si vyriešili s Bohom vzťah, mu nemôžete priniesť inú obeť ako krvavú obeť. Hej. List Hebrejom v 9. kapitole, 22. verši jasne hovorí, bez vyliatia krvi niet odpustenia. No, takže my, kresťania, musíme dať veľký pozor, keď hovoríme o násilí a o tom, že sme proti násiliu. Áno, sme proti násiliu. A určite aj násilie na týchto zvieratách v starej zmluve, lebo hovoríme o starej zmluve, a tam množstvo zvierat bolo zabitých, nám to nie je príjemné. Ale to ani nemá byť príjemné. Nikto nepovedal, že obetovanie zvierat a vylievanie krvi, že to má byť príjemné. Hriech je nepríjemný, smrť je nepríjemná a odpustenie hriechov je príjemné, pretože vás vyslobodzuje zo smrti. A ak si predstavujeme nejaký taký pokoj, že teda nikde nič sa nemá diať, tak to je proti tomu, že kým tento svet je taký, aký je, to znamená v dejinách sa odohráva, tak to nepriateľstvo, ktoré Boh predpovedal, to bude trvať. A to nepriateľstvo je medzi potomstvom ženy, to znamená potomstvom Ježiš Kristus sa narodil z panny a preto sa hovorí, že teda je potomstvom ženy bez muža a potomstvom diabla, ktorého reprezentantom je tu Kain. Takže nesúďme Kaina, možno, že naozaj to urobil z nevedomosti, možno, že mu vadilo, že by si mal kúpiť, neviem, zviera od brata, asi mal s ním nie celkom dobré vzťahy. A keď to Hospodin neprijal, tak sa urazil, nahneval. A teda druhou obeťou, hej, môžeme povedať, že je Ábel. Hej, takže keď hovoríme o násilí, tak jedno násilie je, že to prináša Boh obeť, a to násilie, najhoršie násilie v Biblii je na Kristovi. No, to, ak kresťan nevníma, tak nebude rozumieť starej zmluve. Bežne sa ľudia urážajú na tom, že aká je stará zmluva krutá a aká je nová zmluva, ja neviem, rúžová, či milá, či príjemná. Tak to je nedorozumenie, pretože ak Boha sme zabili, absolútne spravodlivého, nekonečného, v novej zmluve, tak všetky smrti, prepáčte, v starej zmluve, nech ich je milión, alebo ja neviem koľko miliónov, sú nič oproti tomu, že niekto zabil Boha. Ak to porovnávame, akože chudáci tamtí u obete a Ježiš, no čo, hej? Tak nerozumieme veci. Nová zmluva je v tomto zmysle krutejšia a desivejšia. Ježiš bol absolútne spravodlivý, nezaslúžil si žiadny trest, žiadnu bolesť a obetoval sa a bol zabitý. Takže je veľmi dôležité si toto uvedomiť, že toto násilie na sebe, dobrovoľné, Ježiš čaká aj od nás. Teda tomu zvierati, nevieme, či to bola ovca, ktorú priniesol Ábel, je násilie, ktoré prináša odpustenie. A Ježiš hovorí, kto chce za mnou ísť, kto chce ma nasledovať, nech vezme svoj kríž. A kríž je čo? Tak to je šibenica, na ktorej mám zomrieť. No, ja si nemyslím, že to má byť príjemné a ja netvrdím, že sa mi to veľmi páči. Kríž sa nikomu nemôže páčiť. Keď Ježiš predpovedal Petrovi, že ako smrťou má zomrieť, tak viete čo, Peter? Pozrel sa na Jána a vraví, a s tým to bude čo? Hej. Prečo ja a tamten nie? Hej, porovnávanie. No to je nám dosť blízke, nie? Keď ja platím, tak prečo nie tamten? Keď ja trpím, prečo nie tamten? My chceme taký egalitarianizmus, proste rovnostárstvo. Všetci rovnako. Prečo jeden viac, jeden menej? Jeden sa má dobre, druhý zle. Toto násilie, ale Boh čaká, že bude od nás z lásky, že bude dobrovoľné. Nikto ťa nenúti, aby si bral kríž, ale ak berieš to, čo Ježiš nazýva kríž, teda
nie fyzicky, vďaka Bohu, neviem o tom, že by niekde sa dnes fyzicky križovalo, aj keď rôzne krutosti existujú medzi ľuďmi, ale nie je to úradne nikde, myslím, stanovené ako trest. Ježiš povedal, keď máš naozaj rád, tak toto násilie dobrovoľne prijímaš. To je násilie tejto obety, alebo obete, a tá je nevyhnutná pre život. To si treba veľmi jasne povedať. A nejaké hnutia, ktoré chcú všetky nepriateľstva zastaviť, sú vopred odsúdené na neúspech. Keď Ježiš povedal, milujte svojich nepriateľov, tak, alebo neodporujte zlu násilím, tak tým chcel povedať, nechajte ten odpor vo viere na vyššieho. Z jeho života to je úplne jasne vidieť, že keď ho chceli zabiť pri Nazarete, chceli ho zhodiť zo skaly, z brala, tak Ježiš prešiel pomedzi nich a oni mu nemohli nič ublížiť. Boh ho chránil. Neodporoval im násilím, ale Boh ho ochránil. A keď ho Boh prestal ochraňovať, tak ho ukrižovali. Teda neodporovať zlu násilím neznamená zmieriť sa so všetkým a urobiť nejaký umelý pokoj. To nepriateľstvo tu stále je. Poďme na tú druhý typ obete, a to je obeť, to, čo by sme mohli nazvať obeť duchovných mocí. Kain podľa Novej zmluvy bol zo zlého, teda bol dieťaťom diabla, hovorím nie fyzicky, to je ten nezmyselný branamizmus, ale duchovne. Hej. Nahneval sa, a pretože sa nahneval, tak potom Abela zabil. To násilie, nová zmluva, my ako vidíte z novej zmluvy vykladáme starú, v Efezanom 2. kapitole v 3. verši Pavol hovorí, že my všetci sme boli od prírody alebo prírodzenosťou deťmi hnevu. Deti hnevu je taký hebraizmus na to, že sme boli určovaní hnevom. To nepriateľstvo, o ktorom Boh hovorí v 3. kapitole Genesis 15. verši, to nepriateľstvo vedie k hlbokému a zúrivému nahnevaniu medzi deťmi Božími a deťmi diablovými. My vidíme často svet nie v čierno-bielých farbách, čo je dobré, lebo vidieť svet čierno-bielo je veľmi nebezpečné, ale kým sme v takej šedej zóne, že nie sme úplne rozhodnutí, tak sa čaká, kedy sa rozhodneme a ten svet nakoniec smeruje k tomu, že naozaj bude čierno-bielý. A keď sa rozhodujeme pre Boha alebo pre diabla, tak sa musíme rozhodnúť digitálne. Hej, digitálne znamená, že 0 alebo 1. Hej. Nie alebo áno. Nemôžete trošku áno Bohu, no ale ešte trošku áno aj diablovi, lebo sa mi to tak lepšie hodí. Hej. Takže tento hnev, o ktorom sa tu hovorí, že sme deťmi hnevu, je prejav toho, že keď nemilujem Boha, tak sa na ňoho hnevám. A preto, keď sa Kain nahneval, tak tam nejde o obyčajný ľudský hnev, aj keď aj o tom budem hovoriť, že aj Kain je obeťou vášne, takže aj Kaina treba vidieť nie ako, že ho my súdime, ale vidieť ho ako, no, keď hovoríme obeť, tak nechcem, že teraz ho ideme ľutovať. Ja neviem, čo s tým máme robiť, pretože ak ho začneme ľutovať, no tak sme na strane toho, že je, prečo to Boh dovolil a Boh je nakoniec na vine. Keď ho začneme súdiť, tak sme v tom, čo Ježiš hovorí, nesúďte, aby ste neboli súdení. Takže musíme byť veľmi opatrní, aby sme nespadli do jedného z týchto extrémov. Ale najskôr zostaneme pri tom, že je tu hnev. Je tu hnev diablov proti Bohu
ale je tu aj hnev Boží na človeka. A ten hnev Boží sa prejavuje s tým, že používa hnev ľudí. Keď pozeráme do násilia v starej zmluve, tak to násilie, väčšinou sa hovorí o tom, ako Izraelci vyhladili Kanáncov ako Boží trest, len menej sa hovorí o tom, že Boh potrestal svoj vlastný ľud, keď ho neposlúchal a dostali sa do exilu, celá krajina bola spustošená a teda Boh používal tento hnev človeka, alebo ak chcete hnev diabla, na to, aby vojnou, hladom, nešťastím, všelijakými katastrofami trestal ľudí. Takže situácia je značne zložitá, nakoľko násilie, ktoré vidíme v starej zmluve, je Božia vôľa ako trest a nakoľko je to niečo, čo Boh nechce, ale ľudia to napriek tomu robia, ako Kain. Kain určite nemal zabiť svojho brata, lebo to Boh chcel. Takže tento hnev, ktorý tu existuje, toto nepriateľstvo, treba veľmi opatrne rozlišovať, či je to Boží trest a Boh používa, čo viem, Izrael na to, aby vyničil Kanáncov, pretože ich odsúdil, Boh odsúdil Kanáncov na trest smrti a použil na to Izrael. Nepáči sa nám to? No ja nemôžem povedať, že sa mi to páči, ani si nemyslím, že Izrael má odvtedy nárok na genocídu, lebo je to Izrael. Nič takého v Biblii nie je, a ani sa to nechce povedať, ale je to niečo, čo moderného človeka a aj mňa značne vyrušuje. A jediné, čo na to môžem povedať, ak to Boh rozhodne, má na to právo. A ak sa chcem hádať s Bohom, že Boh to nemal urobiť, no môžem, uvidíme, jak to dopadne. Ja sa rozhodujem preto, že Boh, ktorý sám obetoval seba v Kristovi, má nárok zobrať môj život, aj život všetkých ľudí, pretože nás neustále udržuje pri živote a on nám ten život dal. Takže to je otázka, že čo si myslíme o Bohu. A prečítam veľmi zaujímavú reakciu na násilie od proroka Habakuka. Myslím si, že Habakuk na konci prvej kapitoly spája vieru a poznanie, že Boh nechce násilie, s tým, ako nakoniec to násilie Boh používa na to, aby vykonal súd nad národmi, ktoré ho neposlúchajú. Prvá kapitola od Habakuka, prorok Habakuk, od 13. verša. Habakuk vyjadruje takúto vieru. Tvoje oči, Hospodine, to je o Bohu, tvoje oči sú príliš čisté, aby sa dívali na zlo. Tvoje oči sú príliš čisté, aby sa dívali na zlo. Teda to je viera, Boh nechce zlo. To zlo, tým sa myslí katastrofy, vojny, hlad, nešťastie, smrť. Ty sa nemôžeš pozerať na trápenie. Tak prečo hľadíš na neverných a mlčíš, keď bezbožný pohodzuje spravodlivejšieho od neho? Bezbožný pohodzuje spravodlivejšieho. To je Kain a Abel. To nie je Božia vôľa. Ľudí si urobil podobných morským rybám a plazom, ktoré nemajú vládcu. To mi pripadá ako predvolebná reč. Všetky ich chytal na udicu, vlečie vo svojej sieti a zhromažďuje do svojho čerenia. To je ako do nejakej politickej strany. Raduje sa z toho a jasá, ten bezbožný. Preto obetuje svojej sieti a svojmu čereniu pálí kadidlo, lebo má z nich tučný podiel a výdatný pokrm. Vary bude neustále vyprázdňovať sieť a neľutostne vraždiť národy. Takže Boh nemiluje zlo. Ani sa na nemôže dívať. Napriek tomu ho používa ako súd, ale to, čo ľudia robia, robia z vlastnej vôle. Takže to nie je, že sú nejaké figurky,
a Boh ich k tomu núti. Hej, to je to, čo Rímanom v 1. kapitole Boží trest je, že Boh ich vydal do žiadosti srdca. Boh nemusí veľa robiť, aby sme sa dostali do veľmi zlej situácie. Stačí, keď nám dovolí robiť naozaj, čo chceme. A múdry človek, múdry kresťan, sa modlí, Pane, nedovoľ mi robiť to, čo chcem. Ale dovoľ mi robiť tvoju vôľu. Lebo najväčším nepriateľom môjho šťastia je moja vôľa. To, čo by som ja najviac chcel, ak nie je totožná s Božou vôľou. Len viete, stotožniť svoju vôľu s Božou vôľou, už teraz o tom hovoríme, je tak milovať Krista, že som ochotný za ňoho zomrieť. Možno, že hovorí o kríži, je také, viete, nejaký ideálny, nejaká ideálna, nereálna predstava. Ale kríž je, ak sa ti niekto posmieva za to, že si veriaci, ak ti nedá platne, alebo ti nedá postup, alebo ťa vyhodí z práce, alebo, ja neviem, nedostaneš sa k lekárovi, lebo nedáš úplatok, alebo niečo. Proste ako nasledovník Krista mnohé veci robíš, alebo nerobíš, ktoré znamenajú utrpenie. To je kríž. Nie je to hneď smrť, ale niekedy to poníženie, alebo bolesť, ktorú prežijete, je ako kríž. Takže znovu sme pri tom násilí. Hnev pôsobí Abelovú smrť. Je to nie len hnev Kainov, je to hnev diablov. Je to hnev proti tomu, že priniesol krvavú obeť, ktorá je symbolom pred obrazom obete Kristovej a inšpiroval v odzovkách Kaina k zúrivosti až takej, že zabil. Boh sa na to nemôže dívať, Habakuk hovorí, a dovoľuje to, aby ukázal, čo to nepriateľstvo znamená. Takže tieto dve veci musíme vždy držať v akejsi vyváženosti, že Boh to nechce, nemá v tom záľubu, ale kvôli obeti, tej obete, ktorú priniesol Abel, je to nevyhnutné a kvôli tomu, aby sa ukázalo, čo je za ľudstvom, tak Boh dovoľuje to, čo Habakuk hovorí, že nás chytajú na udicu bezbožníci. Ja som to prirovnal k voľbám, ale to je samozrejme trivializácia tohto textu, pretože na údicu vás nechytajú len politici, ale aj všelijaké filozofii a možno, že priatelia, ktorí majú nejaké hobby, alebo nejaké koničky, alebo názory, alebo konšpiračné teórie, množstvo vecí, ktoré nás chytá na údicu a potrebujeme si dať pozor, aby sme neboli v tom. Ja som nevedel, čo je to čereň. Čereň v tej ekumenickom preklade, v tej Biblii, musel som si to nájsť slovníku. Je tu niekto, kto je čereň? Čo je čereň? Jeden. No tak to som rád, ste lepší ako ja. To je údajne sieť na ryby, ktorá je na nejakej tyči, alebo palici, alebo čo. No, tak ďakujem, tak nie som až taký tento. No. Nikdy som to nepočul, takže musím sa priznať, že som si to musel nájsť. Poďme teraz na ďalšiu obeť. Zatiaľ sme mali obeť, ktorú Boh pripravil, alebo ktorá je podľa Božej vôle a ktorá sa vykonala potom v Kristovi a v našom nasledovaní. Potom obeť hnevu, toho diablovu by sme mohli povedať. Ale pozrieme sa teraz na Kaina ako obeť. Toto nie je ľahké, pretože my máme Kaina ako symbol zla. Ale keď to dobre čítate, tak Kain nie len, že je chránený nakoniec, že Boh mu dáva nejaké znamenie, nevieme, čo to bolo za znamenie na Kainovi, že ho nikto nesmel zabiť,
Ale Boh s ním diskutuje, radí mu ešte predtým, než zabil toho Abela, ako keby ho chcel dostať z toho, čo sa ide diať a čo sa potom stalo. A to je samozrejme Božie milosrdenstvo. Takže buďme opatrní, keď vidíme Kaina vraha, aby sme nesúhlasili s tým, čo robí, to je diabolstvo. A už keď nemáme niekoho radi, tak sme v tejto kategórii, to hovorí prvý list Jánov, ak si to chcete nájsť, tak prvý list Jánov 3.12, aby sme neboli ako Kain, keď nemilujeme bratov. Takže ak niekoho hovárate, alebo nemôžete vystať z veriacich, alebo aj z ľudí, tak ste ako Kain. A na druhej strane ten taký láskavý postoj a akási diskusia, až by som povedal psychologizovanie toho, tam sa dočítate, že Boh mu vraví vopred, že počkaj, prečo sa hneváš? A on, že proste, že ak budeš robiť dobre, tak budeš v poriadku. Teda všimnime si, že vzťah poškodený vzťah s Bohom, lebo Kain prežil odmietnutie, od koho? Od Boha. A to odmietnutie bola kritika jeho obety, kritika toho, čo priniesol. A on to interpretoval ako hnev na Abela. Takže skoro mi to pripomína tú teóriu, ktorú voľakedy nejaký psychológ vymyslel. I'm okay, you're okay. To je po slovensky, keď ja som v poriadku, aj ty si v poriadku. A ten psychológ povedal, že proste, ak my sme šťastní so sebou, tak všetkých ľudí vidíme pozitívne. To je tak zjednodušené. I'm okay, you're okay. Tuto to naznačuje, že Kain sa dostal do problému s Bohom. Boh neodmietol Kaina, Boh odmietol jeho obetu. Ale on sa nahneval na koho? Na brata. Zaujímavé, že ani nie je napísané, že sa nahneval na Boha, tak čo si mi neprijal obeť, som ti prinesol, čo som ti mal priniesť, veď som ja, som plnohospodár, tak som ti prinesol. No nie je tam napísané, že prinesol tie first fruits, ako sa to povie, tie prvotiny z úrody, takže je možné, že nebola celkom kvalitná. Niektorí hovoria, že pretože je tam po nejakom čase, doslovne hebrejsky je tam, že na konci dní, že priniesol Kain, tak niektorí si myslia, že to Kain nebol trvale akože veriaci, alebo nábožný, len proste raz mu to napadlo. Toto nevieme. Ja by som z tohto neodvozoval nič. Že čo priniesol, rozhodne vidíme, že sa cítil nahnevaný na brata. A môžeme to vidieť aj v Novej zmluve, keď sa pozrieme. Ježiš hovorí, že keď budú ľudia trpieť a budú prenasledovaní, tak budú nenávidieť jeden druhého. To je veľmi zaujímavé. Keď máme problémy osobné s Bohom, alebo proste, že sa necítime v pohode, tak máme problémy s ľuďmi. A to je dosť bežná vec, ale zaujímavé je to, keď to je priamo z náboženstva, keď nemáme istotu spásy, nemáme istotu prijatia u Boha, tak máme problémy medzi sebou. Takže možno, že je to taká praktická rada, ak sa cirkev medzi sebou háda, tak sa netreba v prvom rade pýtať, prečo majú rozličné názory, ale či majú poriadku vzťah s Bohom. Nevravím, že nič iné netreba riešiť, ale určite ten koreň sa tu ukazuje, že to odmietnutie, ktoré Kain prežil a interpretoval ako celkové odmietnutie, teda nechcel kritiku. Inak toto je ďalšia vec. Skúste sa pozrieť do svojho vnútra. Keď vám niekto skritizuje vašu prácu, alebo skritizuje nejakú vec na vás, ako vyzeráte, alebo ja neviem, názor nejaký, ako to interpretujete? Cítite to, že
to odmieta celého mňa, ja s tým človekom nič nechcem mať, alebo moja reakcia je, tak poďme to napraviť. To, že skritizuješ, ja neviem, to, čo som povedal, moju kázeň, alebo skritizuješ, ako vyzerám, ešte neznamená, že celého ma odmietaš. Ale tie deti hnevu, tie chcú, buď ma celého prijímaš, alebo s tebou nič nemá. To je taká absolutistická reakcia, ktorá žiaľ funguje veľmi často aj v politike, alebo aj o filozofii, alebo v medziľudských vzťahoch, že buď ma prijímaš a máš ma rád so všetkým, aký som, maj rád mňa, maj rád môjho psa, hej, to Angličania hovoria, love me, love my dog, hej, to znamená, ak máš rád mňa, tak aj môjho psa. No, môžem mať rád teba, ale tvojho psa nemusím mať rád, hej. No, takže skúsme byť normálni, nie ako Kain, ktorý sa naštval. Ďalšia veľmi závažná vec u Kaina je, že namiesto toho, aby začal s Bohom diskutovať o tom, dobre, tak ako to mám zvládnuť, tam je veľmi krásny obraz o tom, ako ovládať vášne. Hriech, tam je napísané, že číha. Len to slovo prvé je to isté, ako keď si ovečka ľahne na trávu. Hej, Žalm 23. Necháva ma ležať na zelených pastvách. Samozrejme, to nič nesúvisí s ležaním ovce na pastvách, ale to slovo je to isté, že ten hriech tam leží a túži po tebe, ale ty to môžeš ovládať. Tak Kain už bol v hriechu, lebo už sa hneval, ale nemusel zabiť. Takže ja si nemyslím, že toto je návod na posvetenie. Nejaký pelagiansky, Pelagius učil, že človek dokáže byť svätý z vlastnej sily. Hej, to bol jeden heretický názor. Takže to nie je o tom, že ak budeš chcieť, budeš posvetený. To je o tom, že ak ťa prepadol hriech, hnev alebo túžba kradnúť, ešte to nemusíš urobiť. Proste je absurdné, a to niektorí psychológovia tvrdia, že proste ak už mám nejakú túžbu, tak ja ju musím vykonať. No, nemusíš. Keď sa ti chce kradnúť, nemusíš to vziať. Keď sa ti chce smilniť, nemusíš tam ísť. Keď sa ti chce zabíjať, nemusíš to urobiť. To často chlapi hovoria na súde, keď sa rieši nevera a rozvod. No, ja som to videl, ja som to musel. No, tak nemusíš. Proste keď máš žiadosť a žiadaš nejakú ženu alebo čo, ešte nemusíš za ňou ísť a naozaj s ňou mať sex. Takže to je akási psychológia, ktorá tu je o hriechu, o tom, že hriech, ktorý je ako hnev, ešte nemusí byť vykonaný. No, ale ďalšia veľká téma u Kaina je sebaľútosť. Sebaľútosť. V 13. verši môj trest je väčší, ako dokážem zniesť. Moderný človek, a toto sa dá v dejinách vidieť, sa stále viac ľutuje sám seba. Všetkých súdí, len seba ľutuje. A jeden z takých sebaľútostivých filozofov bol Rousseau. A ten ovplyvnil množstvo myslenia. Jean-Jacques Rousseau, to ten, čo písal Emila, ak to sa zaoberáte pedagogikou, tak viete, že ovplyvňuje dodnes teóriu pedagogickú. Prečo o tom hovorím? Lebo sebaľútosť nevyhnutne vedie k odsudzovaniu Boha. Ak seba ľutujem, tak ak môj trest je väčší, ako dokážem zniesť, tak kto mi ten trest dal? Ak žijem život, ktorý sa mi nepáči, tak kto mi dal život? No Boh. Tak prečo Boh? A už sme pri tom, čo zdá sa mi, že skoro v každej kázni k tomuto ideme ako do nejakého lievika, kde sa to všetko zbieha. Pretože všetky problémy môžete vystupovať buď k svojmu hriechu a urobiť pokánie, alebo k Bohu, lebo stvoril, no a byť dieťaťom hnevu.
tak môžeme si vybrať. Boh mi ukazuje, že môj problém som ja. Je to, čo pekne Chesterton napísal ako odpoveď, že čo je problém sveta. A on napísal telegram, ktorý tuším nevedeli poriadne pochopiť, ja, váš Chesterton. Otázka, odpoveď, otázka bola, že čo je problém sveta a on napísal len ja. Tak to je niečo, čo si dobre uvedomiť, že ak chcem riešiť problém sveta, môžem začať od seba. Ak nechcem začať od seba, tak zostanem stále na strane Kaina, ktorý sa cíti odmietnutý, celý odmietnutý, on musí odísť, on sa oddelí od Boha, on ide ďaleko. Inak všimnite si, že Kain vlastne dostáva dvojnásobnú kliatbu, pretože kliatba na pôde bola už pri Adamovi. Adam dostal ako trest, že pôda ti nebude rodiť. Kain dostáva znovu akoby dvojnásobok. Kain nebude ani natoľko mať úrodu, ako jeho otec Adam. Adam, Chava, naša pramatka Eva, boli vyhnaní z Édenu. Kain je vyhnatný zo spoločnosti, stavia mesto. Takže táto sebaľútosť a samota a odlúčenie a odchod je niečo, čo je násobne horšie ako v úvodzovkách normálny trest za hriech. To je dobre si tiež uvedomiť a stojí za veľkú a hlbokú úvahu, že aké by stupne kliatby, stupne hriechu a oddelenia. Napriek tomu, a to sme už potom nečítali, Kain zakladá celkom úspešnú civilizáciu. Stavia mesto a v jeho potomci sú autormi umenia, teda mal syna a potomka, lepšie povedané, ktorý bol otcom, to je hebrejský proste, pôvodcom všetkých, čo sú umelci, čo hrajú, potom technológia, kováčstvo a metalurgiu a tiež pastierstvo. Takže tí jeho potomci založili civilizáciu, ale bez Boha. To nás vedie k niečomu, čo kresťan znovu musí veľmi opatrne o tom rozmýšľať. A to je Rímanom 13. kapitola. Civilizácia, tak ako ju tu vidíme, je výsledkom odchodu od Boha, vzdialenosti od Boha. Napriek tomu Rímanom 13 nám hovorí, že každá duša má byť poddaná vrchnostiam. V tej civilizácii tam nevidíme Boha. Ten jeho potomok Lámech, tak ten hovorí, Kain bol pomstený 7 krát, ale ja budem pomstený 77 krát. Tam rastie násilie exponenciálne. Tá civilizácia nakoniec bola ukončená potopou. Takže tá situácia je bezbožná, radikálne bezbožná. Zároveň je nejakým spôsobom úspešná a to, čo sa v nej deje, kresťan nemôže en bloc, ako celé úplne odmietnúť, pretože to je bezbožné, lebo sa ukazuje, a to máme v Novej zmluve, kráľa si vážte alebo ctite, buďte poddaní vrchnostiam, právom nosí meč a tak ďalej. To znamená, kresťan nie je revolucionár a neverí v to, že na tomto svete máme priviesť nejakú kresťanskú vládu a tá to urobí správne. To neznamená, že sa nemáme modliť za to, kto vládne a nemáme zúčastňovať a vnášať do toho pravdu, ale práve v tom je ten problém, že to násilie, ktoré tu je, Boh obmedzuje, nejakým spôsobom využíva a súdi. A všetky tieto tri a ďalšie veci platia. Násilie, ktoré je očistné ako obeta, kde nasledujete Krista a prijímate násilie,
Násilie, ktoré je ako Boží trest, pretože Boh súdi národy vojnou a hladom a nešťastiami, ja neviem, možno ekologickým nešťastím, Boh súdi svet, ale Boh aj obmedzuje násilie alebo využíva ho na to, aby spoločnosť vôbec mohla existovať. Ako vidíte, situácia nie je jednoduchá a ani som si nemyslel, že to vysvetlím, pretože je to zložité a len Pán Boh vie, ako to naozaj funguje. Čo my môžeme každý osobne vedieť, je, že do tejto zložitej situácie, ktorá je plná násilia, mám vstupovať ako nasledovník Krista a pýtať sa v každej situácii, kde je moje miesto. A hovoriť o tom pravdu a lásku a obmedzovať násilie, pokiaľ sa dá. My nie sme za násilie, ale nemôžeme tu hlásať, že nejakým spôsobom dejiny skončia bez násilia. Písmo nám hovorí, že príde súd a že až keď príde knieža pokoja, ktorého čakáme, Ježiš Kristus, tak potom bude naozaj pokoj a tam bude plná spravodlivosť. Ale predstava tu, že to tak bude, je naivná a skoro by som povedal nebezpečná v tom zmysle, že diabol rád predpokladá takéto upokojenie len preto, aby zatrel, že ste na Titaniku, ktorý sa potápa. Pane, ďakujeme za tvoje slovo a aj keď vieme, že nevieme to celkom pochopiť celé, nevystihnúť, nech tvoj duch a tvoja milosť nám dáva schopnosť správať sa podľa tvojej vôle v komplikovaných situáciách života. Amen.